Ale samozrejme, že môžeš dieťa vychovávať sama. Veď nebudeš ani prvá, ani posledná. Vďaka Bohu, že mi niekto rozumie. Mať muža doma, prosím ťa pekne, na čo? Však cez deň mu smrdia nohy a celý deň to len chrápe. A ja si myslím, že ty sa bez toho môžeš zaobísť, nie? No. A navyše má to aj svoje výhody. Pozri, chceš ísť na nechty? Tak ideš na nechty. Chceš si kúpiť šaty? Tak si kúpiš šaty. Aj bez jeho sprostých rečí. Čo je tu rozprávaš? Akože čo? Pravdu. Na to som ťa sem nevolal. Úprimne, tešila som sa, že si ma tu zavolal na niečo iné. Mala si jej povedať, že sa má vydať. Čo? Počkaj, počkaj. Ty si ju tu zavolal len preto, aby ma nahovorila, aby som sa vydala? To dieťa nemôžeš vychovávať sama. Áno, a s kým ho mám vychovávať? Vidíš tu niekde nejakého otca? To všetko sa vyrieši. Ale ja nemám záujem. Viki, plocem. Wow. Ty si aký citlivý. Normálne, že otec roka. Ja som citlivý až dosť. Ale myslel som si, že ako staršia skúsená žena poradíš. Čo? A namiesto toho tieto feministické blbosti. Akože podľa teba ja som staršia skúsená žena? Staršia a skúsenejšia od Viki. A navyše si moja priateľka. Počkaj, priateľka. Ale však sa poznáme len pár týždňov. To je jedno. S týmito blbými rečami o tom, že nepotrebuje chlapa, si to úplne pokašľala. A ty si odkedy taký otrasný šovinista, čo? Šovinista to je čo? Idiot!